Táto pesnička je venovaná od syna Joška a brata Tomáša pre trebišovského bossa, pre Kolomana alias Pupa k jeho 50. narodeninám. Prajeme ti všetko najlepšie, hlavne veľa zdravia, šťastia a lásky. A k blahoželaniu sa pripájame aj my, kapela G.A. Lukáš Šandor. Mamo, mi darávaš tu, kaj tu sa nás varí, čo rorí, tu sa. Mamo, mi darávaš tu, kaj tu sa nás varí. Čorori, tu sam. Imena kamas, olalove, ča tu tareva, ota zdraví pe. Imena kamas.